Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám dobrú východiskovú pozíciu, 5 životov, 5 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Kto režiroval film Postši žiny? Jiří Menzel. Stredozemné more je s Atlantickým oceánom spojené Gibraltarským prielivom. Ktorá z vedných planét patrí medzi tzv. Trpazličie planéty? Neptún alebo Ceres. Dám Ceres. Ktorý z vedených oceánov spojuje Ameriku a Európu? Atlantický. Pomocou indícií prelomte kút. Takže začneme stadialto. Alebo stadialto. Žiadne číslo nie je správne. Takže nebude v tom kóde ani sedmička, ani dvojka, ani peťka. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Tipneme si, že je to štvorka. Štvorka je na správnom mieste. To znamená, deviatka, jednotka potom by už nemohli nikde byť. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Takže štvorka to nie je. Takže štvorku môžeme zaradiť medzi tie čísla, čo tam určite nebudú. Tak prechádzame na deviatku. Deviatka, že je na správnom mieste. Tým vyraďujeme štvorku, to určite, a ešte aj jednotku vyraďujeme. Takže jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Keby to bola sedmička, tak tá by mohla ísť sem alebo sem. Aj šestka to môže. Sedmička nemôže byť, sedmička vypadá. Takže šestka. Šestka. Šeska je správne, ale na špatnom mieste. Takže dajme tomu, že tá šeska mala byť na prvom mieste. Takže na prvom mieste šeska a deviatka v strede. Žiadne číslo nie je správne, to sme dali. Teraz toto, jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Sedmička nemôže byť. Takže ani osmička už potom. Šestka je na špatnom mieste. My sme udali, že bude na prvom. Tak jedine na prvom môže byť tá šestka, lebo ak platia všetky tie podmienky, 7, 2, 5, to sme vyhodili. Dve čísla sú správne. Šestka určite. Lebo šestku dávame, že bude prvé. Osmička, trojka. Dajme tomu, že trojka. Trojka na konci. 6, 9, 3. Je to také číslo nejaké? 6, 9, 3. To splňa všetky podmienky. Deviatka je na správnom. Šestka na nesprávnom. Šestka na nesprávnom. A tu 6, 9, 3. Zatiaľ bez straty života. Ako dlho trvá polčas vo futbale? 3 čtvrte hodinu. 3 čtvrte hodiny. Aké číslo má diaľnica z Bratislavy do Košic? Dáme vymeniť otázku. Ktorá odroda nie je druhom červeného vína? Rotlínske zelené by nemalo byť červené. Päť úloh kvíz zdarma. Medzi krasokorčuliarske skoky sa neradí Schulz. Lutz, Salchow, Rydberger tam patrí.
Z akej ryby sa pripravujú ančovičky? Dal by som sardela alebo sleď. Dáme takto. Sardela. Sardela ančovičky. Na povedu. To by som chcel získať. Kde nájdete známy zábavný park Prater vo Viedni? Tam je to ruské koleso. Medzi českých futbalistov nepatrí. Roman Kreuziger, Petr Čech, Milan Baroš. Odkiaľ pochádza hudobná skupina ABBA zo Švédska? Dobre, mám na pohľadu. Tri ťažké. Ktoré z týchto miest nepatrí medzi španielské? Porto je v Portugalsku. Koľko nôh má zdravý mravec? Dáme to radšej vyhodiť. Opäť ideme kód prelamovať. Nájdeme taký riadok. Vždy to tu býva, že čo tam nebude. Tak určite tam nebude teda 5, ani 7, ani 8. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Typneme si, že správne je 2, lenže hneď by nám to tuto nepasovalo, takže 2 nebude tiež určite tam patriť. Zostáva nám 9 alebo 1. Tak dajme tomu, že 9 bude na konci. Z tohoto 2 určite nie. Tak 4 dajme tomu. 4, že malo byť na prvom mieste. Potom by nám vypadla aj 5, že nebude. Dve čísla sú správne a na špatných miestach. Sme dali, že 4 prvá. Štvorka ešte kde by mohla byť na konci, aby tá 9. Jedno číslo je správne na špatnom mieste. Dve čísla sú správne, ale na špatných miestach. Niečo nám tu teraz nepasuje s tou 9. Takže vrátime sa úplne na začiatok a dáme si, že má byť 1. To číslo, ktoré je správne na špatnom mieste. Takže dáme už 1. Že 1 mala byť na prvom mieste. To znamená, vypadla nám 9 z toho. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. 4. Dáme tomu, že 4 bude na konci. To znamená, že nám... Ano, musí to byť 4 určite. Lebo 5 nemôže byť. Ani 2. To určite. Takže 4 je istá. A tá 4 bude buď prvá, alebo posledná. Ale teraz, keď je tu na špatnom, tá 4 je určite posledná. Koľko máme takých čísel, kde je 4 posledná, až 3. Takže, dve čísla sú správne a na špatných miestach. Tá 4 je to určite. A teraz 6 alebo 3. Dajme tomu, že to bude 6. Tá 6 môže byť prvá alebo druhá. Takže dáme 6 na 4, by mohlo byť 6 na 4. To znamená, 3 by nám vypadla. 6 na 4, zatiaľ nič také. 6 na 4. Alebo možno to dá sa robiť tak, že keď vieme, že úplne istotne bude na konci 4, že či to pasuje. 2, 7, 4. 2, 7, 4 nemôže byť, 2 sme jednoznačne vyradili. Takže zostáva iba 3, 9, 4. 3, 9, 4. Nemôže byť 9, lebo... Počkaj, jedno číslo je správne na správnom mieste. Ja som to čítal dobre.
3, 9, 4 by to mohlo byť. Takže 9 tu. 4 určite na konci. 3, 9, 4 ideme. Jedno číslo je správne, 9. 3, 9, 4. 4 nesprávna. 3, 9, 4 sú na nesprávnych miestach. Súhlasím. Jedno číslo správne, 3, 9, 4. 3 na dobe je správne zobrazená vodná hladina. Tu je to o kúsok nižšie, to by malo byť rovnaké. Toto je nesprávne. Prečo by to malo byť? Aj to je nesprávne. Toto vyzerá byť správne, 4. Dobre. Koľko je rozdielov medzi obrázkami? Malo by byť 8. To som už mal. Logo prvé. Farba loptičky. Tretie. Prvé, druhé, tretie. A ešte farba tohoto štvrté. Diera piaté. Farba šiesté. Na stole chýba toto 7 a tu chýba tá čiara 8. Ako sa volá oštep, ktorým je vybavený najvyšší boh severskej mytológie Odin? Toto mi niečo hovorí, len či to nie je dáme nápovedu. Úplne niečo iné. Tak dáme toto. Nie. Ten oštep sa volal Gungnir. Gungnir. Takže jeden život fuč. Gungnir. Výsledok rovnice. Zmrzlina bude 20. Nanuk. 20 plus 20 je 40. Odčítame 30. Nanuk 30. Tento nanuk 30-kový dáme na druhú stranu. To bude 40. Takže ten druhý nanuk trojfarebný. Keď je to 30, bude 20. 20 plus 20 je 40, dobre. A teraz zmrzlina, čo je 20. 2 nanoky, čo je 60, to je spolu 80. Stovka mi to presne vyšla. Ak som neurobil, urobil som niekde chybu. 120. Takže ešte raz. Zmrzlina je 20. To bolo v poriadku. Nanuk. 20, 20 to je 40, nanuk 30. Nanuk 30, takže tento nanuk je 20, 20, 20. Zmrzlina 20 plus 2 tieto nanuky, to je 60, to je 80. Mne to vychádza stále iba tá stovka. Je tu nejaká zmena? Vyzerá to byť všetko rovnako. Aj tie bodky sú tam rovnaké, či nejaká taká finta. Tak ešte raz, nanuk 20, 20, 40, 60, nie, zmrzli na 20, súhlasím. 20, 20 je 40, toto musí byť 30. 30, 20, 20, takže tento je 20. 20, 30 krát 2 je 60, dokopy 80, 100. Jaj, ja som si nevšimol, že to sú dvojité zmrzliny. Ja som to bral ako zmrzlinu. Tam nie je 3 zmrzliny, ale 6 zmrzlin tu je. Takže jedna zmrzlina je 10. Takže zmrzlina je iba 10. 10 plus 10 je 20, takže nanuk musí byť 50. Tento nanuk 50, tie trojfarebné budú 10. Takže 10 krát 50 je 100 a plus 10 100. Áno, je to tak. Je to správne. 3 životy. Ktorá z obcí je nazývaná Moravskými Lidicami? No to netuším. Takže dám túto napovedu. Javožičko.
lžičku. Nápovedy sa pomaly míňajú. Ako farbou sú najčastejšie namalované kostoly v Rusku? Zlato. Akým písmenom začal Zinok? Zinok. Zn. Ktorá je najvyššia vojenská hodnosť generála? Tri životy, jedna nápoveda. S ktorým susedným štátom má Česká republika najdlhšiu hranicu? Že by s Nemeckom? Ktorému štátu patrí táto vlajka? Španielsku, čiže štvorka. Dobre, pribudla nápoveda. Ešte by som mohol získať niekde späť životy. 6 ťažkých. V ktorom roku došlo po demisii existujúcej vlády k prevzatiu vlády Československa komunistami? 68. Císar Jozef II. Bol v akom príbuzenskom vzťahu s Máriou Tereziou? Bol to jej syn, myslím. Ktorá opička je rovnaká ako tá, ktorá stojí na zemi. Tak, uši majú dve všetky. Okrúhly chvost. Ten chvost je smerom nahor. Teda smerom k hlave. Tu je ten chvost smerom nadol. Aj tu je nadol. Aj tu je nadol. Takže tieto tri vypadajú. Zostávajú len tieto tri. Prsty, ruky majú obidve nahor, takže zostáva iba dvojka. Koľko prstov celkom má človek? 10x2, 20. S pojmom od Q3 sa typicky stretneme v oblasti módy. Ešte jedna. Aký tvar má dopravná značka? Stojí taj prednosť jazde 8-holník. Tri životy zostávajú. Druhá odlosti na 16. 4x4 je 16. Ako sa volá prvý človek, ktorý kráčal po mesiaci? Neil Armstrong. Aká rieka preteká mestom Vyškov? Tipujeme Moravu. Nie. Cez Vyškov ide Haná. Vyškov, Haná. Za ako dlho sa lesie rozloží polystyrén? No, pekné čísla sú tu. 10 000 rokov. 10 000 rokov. Alebo nikdy. Život. No toto by som chcel, ľahká úloha, tak dúfam, že ho získam. Penicilín vynašiel Fleming. Ešte jedna. Koľko kilometrov sa beží maratón? 42. Dobre. Máme život naspäť. To som potreboval. Slávny album Wall Pink Floyd. Runy sú písmo, ktoré používali Etruskovia. Germáni. Germáni používali runy. Život naspäť. Dúfam, že sa dostanem k tomuto. Germáni používali runy. Chybné tvrdenie o biatlóne. Ľadí sa v zime, súčasťou je beh do schodov. To určite nie. Súštené listy Vavrínu. Vavrínu. Vavrín, že bol bobkový list alebo oregano. Dám bobkový list. Vavrín, bobkový list. Chanuka je židovský sviatok. Nápoveda. Vymeniť otázku. Báječná leta pod psa. Michal Vivek.
ako sa volá spevák írskej skupiny U2, Bono Vox. Dobre, napoveda sa zíde. Dve stredné. Ktoré písmeno je obsiahnuté v prvom obrázku, ale v druhom sa nenachádza. Diviak. Diviak. To som zvedavý, aká je odpoveď, takže si tam využím nápovedu. Diviak. Muž. Žena. Netuším, čo to bude. Koto. V prvom je diviak. Je v prvom a v druhom nie je. Tak to bolo. Ok. Nie som si celkom jasný. Istý, čo to bolo. Vyzerá to na dve rybičky. Toto nie. Táto dvojica nie. Táto nie. Chýba tamto oko. Táto nie je plutva. Chýba čiarka. Prvá rovnaká, druhá rovnaká, takže dvojka. Dobre, toto je veľmi dôležité. Ak to úspešne splním, tak to bude trvať dlho. Tri ťažké, no. Kojeti nájdeme podbliž mesta. Netuším, takže mením. Akú farbu nenájdeme na štátnej vlajke v Vanuatu? Čierna sa pomerne malo používa, dám čiernu, nie, modrú, Vanuatu, modrá farba. Takže video nebude dlhé, už to nebude dlho trvať. Magna Charta 1212 dám. Skončilo to ešte rýchlejšie ako som. 1415, tuším, popravili alebo upalili husa. Tak skončil som.